Sú nehnuteľnosti, ktoré kupujete a sú nehnuteľnosti, ktoré dlhodobo generujú hodnotu. Vítajte v Michalovciach pri Zemplínskej Šírave. Plne obsadené obchodné priestory, stabilný cash flow, strategická lokalita s celoročným potenciálom. A viete, čo je na tom najlepšie? Voľná je už len jedna bytová jednotka, ktorú môžete premeniť na apartmán, bývanie alebo ďalší zdroj príjmu. Takéto príležitosti sa neobjavujú často, takže ak hľadáte investíciu, neváhajte, ozvite sa mi.